vedľa mňa. Nebeháme po trati zbytočne, ďakujem. Som si bol po telefón teraz. Takisto tak ako chalani tu na štarte stojíte, není veľmi dobré, lebo sa bude vracať a rovno tady bude parkovať, aby vás nenabral. Kedy? Tak radšej sa postavte tak bližšie svojim autám. Každý budete mať tú šancu si jedenkrát tú trať vyskúšať, nie je to nič zložité, doprava, doľava, sem tam rýchlejšie, sem tam pomalšie. Na konci sa otočíte, idete naspäť to isté, takže je to úplne jednoduchá trať. Začiatok je pomalší trošku od tých pneumatík, ako vidíte je to zrýchlené, pôjde tam sa celkom rýchlo. Na záveri sme to tiež trošku pribrzdili, takže máte sa na všetky, pôjde si zajazdíte. To není Bavorák! Hej, má niečo. Že má niečo. Ja by som to nestala asi. To neviem. Čau. Takže prvého máme v cieli aj s kamerou, môžeme sa stavať od ZK. Poprosím, budete po jednom chodiť ako stojíte a dávať sa sem. Samozrejme, keď až prejde a zajde dozadu, potom sa postaví ďalší, tak poprosím majiteľov a usadnite si do svojich aut. Môžete ísť na prvú skúšobnú jazdu. Pardon, ja som ešte zabudol na dve dôležité informácie. Máme tu samozrejme profesionálnu diagnostiku, ktorú robí tam vzadu v hangári TT Simic. Takže kto má záujem o diagnostiku za dobrú cenu, môžete sa prísť kľudne nahlásiť. Plus tu máme čistenie klimatizácie ozónom, takisto sa to robí v tom hangári vedľa TT Simica. Takže kto má záujem, 10 € vyčistenie klimatizácie ozónom, žiaden sprej, nič, na 20 minút tam strčíme jeden drôtik, necháme zapnutú klímu. Takže kto má záujem o diagnostiku, poprosím dozadu do hangáru za TT Simicom sa nahlásiť, dohodnúť sa s ním a takisto je tam čistenie klímy ozónom. Pardon za túto informáciu, je toho dosť veľa. Takže na prvú skúšobnú jazdu sa nám stavia Maťo 46 na zapožičanej Z3. Začína sa správa, prvý kužel sa obchádza správa, takže aby ste vedeli. Pozor, je to veľmi osekané začiatok, takže dávaj pozor, tam sú ľudia. Dávaj pozor, či niekto netlačí. Keď to nevyberie. Natáčam. Takže Maťo je pomaly naspäť zo skúšobnej jazdy. Vidíte, tu je to trošku zosekané, aby tu veľmi nejazdili a nelietali medzi ľudí. Teraz môže sa postaviť ďalší. Môže ísť Maťo ďalej, prosím ťa. Dookola, dozadu, dozadu. Dozadu musí ísť. Takže máme 135 ičko na štarte, teraz už vlastne na trati. Celkom zaujímavé, uvidíme, aký čas dosiahne, keď pôjde na ostrov.
cieli máme 135, môže ísť ďalší sa pripraviť na skúšobnú jazdu. Máme tu pánka z Prievidze. Matúš 22, môže ísť kľudne sám, začína sa sprava. Takže máme tu stále možnosť ísť sa do hangáru, prihlásiť na diagnostiku svojho auta, naozaj priateľné ceny, robí ich TT Simic, takže kto má chodiť na diagnostiku, poprosím vás do hangáru, takisto čistenie klimatizácie ozónom, môžete si dať vyčistiť klimatizáciu, všetko sa robí tam v hangári. Máme koniec skúšobného kola pre Matúša z Prievidze. Môže sa pripravovať ďalší. Môžeš Pali pustiť. Máme tu Lubinka. Môže ísť kľudne sám, začína sa sprava, M3 krásna. Sprava obchádzam kužel. Áno. Roman 46, poprosíme ťa, pomaly si na rade, poď na skúšobnú jazdu. A ide s dážničkom pekne, ako by pršalo. To je pánko. Takisto, kto máte záujem, máme tu pekný veteránik, teda dva veterániky. Jednu má Michal, ktorý si ide zajazdiť, je to Targa, bude ju mať vystavenú pod tým červeným prístrežkom, takže kedykoľvek sa môžete prísť k nej pozrieť, odfotiť sa, určite vám dovolí si aj sadnúť do nej. A tu máme krásny veteránik BMW 502, takže takisto môžete sa prísť pozrieť, pokochať sa pekným veteránikom, môžete sa takisto pofotiť, pokúkať. Tak sa nám tu stavia na štart Roman s M3, E46, môže ísť kľudne skúšobnú jazdu.